Počúvajte, chcel by som od vás odpoveď na jednu vec. Ako je možné, že sme všetci mega v pohode, nikto nemá psychické problémy, nikto nevie, čo je úzkosť, nikto nevie, čo je depresia, OCD a ďalšie, ale všetci psychiatri a psychológovia sú totálne vybukovaní a keď sa chcete objednať, tak nemáte termín. Tak mi vysvetlíte toto. A prosím vás, ja viem, že je to ťažké, ale prestaňme sa hanbiť za to, že máme psychické problémy. Ja s úzkosťou bojujem a snažím sa nebojovať už asi 28 rokov. Celý život. Depresiu poznám veľmi dobre, OCD poznám, nie až tak veľmi dobre našťastie, ale menej. Ale poznám to, viem aké to je a viem, že veľa z vás s tým má problém, ale hanbite sa o tom hovoriť. Prosím vás, to je základná vec, aspoň svojim najbližším. Povedzte o tom, netrápte sa sami, je to mega ťažké sám. Poznám to. Kľudne napíšte aj mne, mám s tým skúsenosti. Prešiel som si veľmi dlhú cestu, ale stále som na nej. Samozrejme, ale som z toho najhoršieho vonku, musím povedať. Takže to chcem dneska povedať, že proste skúsme sa pomaličky, ja viem, že to nejde hneď, menej a menej hanbiť za to, že máme nejaké psychické problémy. Keď si zlomíte nohu, hanbite sa za to. Keď potrebujete vyoperovať slepé črevo, je to hanba? Tak prečo pre Boha úzkosť a depresia by mala byť hanba? Zabudnime na to, poďme to riešiť, je z toho cesta von. Na tomto kanáli o tom budem zdieľať ešte veľmi veľa, lebo práve toto je to moje poslanie, kvôli ktorému som tu celú ťažkú cestu prechádzam, takže chcem pomáhať ľuďom, aj vám. Takže let's go a poďme to spraviť spolu. Prajem pekný deň.